Návod na pripevnenie halového snímača. Tu je klietka zapaľovania, síce bez cievok, to je len taká skúšobná, ale tu je ten filc, čo maže vačku, ktorá musí byť mazaná, aby podvihovala ramienko. Takže tú vačku si v prvom rade odstránime, dáme ju preč. Proste ju stadiaľ vylágrujeme. No, ide mi to super. A ostal tam nám hliníkový nit, ktorý si musíme odvrtať. Takže ho dám preč. Ide to ťažšie, lebo to je nit. To posúva. Kúpi vrtak. No fajn, už to ide. Krátky trochu. Takže pokračujem ďalej. Ale do riti. No super. Takže diera je hotová. Kam príde pripevnenie halového snímača. Halový snímač potom ide takto, že týmto je otočený sem a cez túto dierku, ak si ešte zväčšíme túto dierku na trošku väčšiu, alebo použijeme menšiu šroubu, alebo si narežeme na závit, komu sa chce ako, tak ja použijem šroubik tenký, alebo použijem ešte, odvrtám si. Zväčším si dieru. No, mám veľký vrták. Nemám trojku vrták. Kde ho mám? No, našiel som dáky zlomený, no. No, super. Teraz ten halový snímač, kde som ho dal, kde som ho položil. A tu je. Ten halový snímač, tak to vyzerá. Sa potom primontuje tak, že tu sú dve ledky, LED diody, sa dá takto. No, tu mám hrubú šroubu v riti. Uj, ja mám nejakú tenšiu. Skúsim túto. To je tiež hrubá. Do riti som si takú hrubú našiel.
No. A to? Už sme, no, tu je presne ona. No dobre, nemám takú presne, ale takže, ako som povedal, ten halo snímač ide v rámci tých LED diód, takto dole. To je ploša, ktorý má ochrannú masku, že sa nikto nemusí báť. Nebude tam žiadny skrat. Takto. Tak, sedí vec. A teraz potrebujem matku. Zase matku malú, matku. Ježiš Maria, kde som ju dal? Matka, kde si matka? No, nevidím matku. Aj Bože, asi ma šľak trafí. Osmičky matky, a kde mám tie menšie? No, konečne som dačo našiel. Myslím, že bude... Nie, to je veľká ešte. To je veľká matka. Ešte menšiu matku. A to. Že by táto. To je veľká. To je trojka matka. No a Máriška šediva. Kde teraz nájsť matku? Obyčajnú malú matku. Koľko bude ona? Asi. No to, že by... Nenájdem ju. Nájdem. To je veľká. Na to. No, Joríci. Ešte mi aj spadla. No. Takže. Dúfam, sa mi to podarí. No, bola to ona. Som celý happy. A teraz je tam aká? Imbusová? Šrúba. Asi hej. Imbuska. Nemám s plochým závitom, nenašiel som. Takže kde mám imbus. Tenký imbus zase. Jej, toto je sila. Neviem ho dohľadať. Šľak trafí. No dobre. Aj keď nie, tak aspoň tak, aby to bolo názorné, lebo neviem nájsť imbus. Kde som ho len dal? Príčiči. Ako vždy, keď človek niečo hľadá, nenájde to. Musím šrábu vákom. No dobre, dotiahol som to. Takže takto by mal byť zamontovaný vlastne ten halo snímač. Tak to úplne na doraz s obvodom. Skratu nie je, lebo je to odizolované, sú tam len tie dve ledky, na ktorých to vlastne je. No a potom klasika, keď je v zapaľovaní magnet. No. V zapaľovaní magnet. Tak, tu je snímač, ten halo snímač a tu je vačka. A do tej vačky sa potom upevňuje magnet. Moment, musím ho vymontovať. Tu je vlastne šroub, ktorý ide do tej... Vačka je normálne nasadená tak,
ako je normálne klasický, to znamená zárez na zárez. Magnet. No a potom sem ide vlastne ten šroub, ktorý drží o magnet. Môžete použiť ten pôvodný, tu sa mi zdá byť nejaký krátky. Takže použijem ten pôvodný šroub. Ja ho mám. Tu je. Ten pôvodný šroub, čo držal vačku s magnetom. A ešte sa mi zdá aj tak stále krátky. Prečo? Prečo sa mi to zdá byť krátke? Ja teraz nerozumiem tomu trošku. Že magnet je už zlý. Zobral len taký akože kvázi. Ja, nemám ojnicu. To mi je úplne jasné. Nemám ojnicu, takže nemám to do čoho vlastne pripevniť. Lebo sa to pripevňuje o ojnicu. Takže aj keď to bude vlastne takto a sa to pripevní do ojnice, lebo tam není ojnica teraz, takže ten magnet potom vlastne sa nadstaví sa vlastne toto, kde je magnet. Toto ešte není originál, toto je ešte len predchodca. Ide mi to aj s tým, ale ešte to není dokonalé. Nie je to dobre. A je to dobre, ale proste bojím sa pri tých vysokých otáčkach. Ale tu je klasická drážka, nie? Ako pasuje vačka do magnetu, tak toto sa nastaví len tak, že sa toto otočí v rámci v rámci tej drážky. Tým pádom to bude prichytené, no a potom keď sa začne otáčať, keď kopnete otáčať magnet smerom sem, tak halosnímač zosníma. Tu ešte odporúčam potom nastaviť medzeru 1,2 mm, keď je silný magnet a bude tam neodímový magnet, tak aj tá medzera môže byť 2-3 mm, aby sa to proste nedotklo a neodrapilo ten snímač. Takže ja, keď to urobím ako vo finálnej podobe, tak ešte zalejem tento vlastne halou snímač, zalejem a takto to potom bude proste fungovať. Aj pri tých vysokých otáčkach, lebo tam je odstredivá sila, aby neodletel magnet. Magnet musí byť zalepený a poriadnym lepidlom a musí byť silný. Takže tá drážka a tá medzera bude medzi tým 1 mm, 2 mm. No a keď sa to nastaví v rámci toho, čo som teraz spomenul, že toto bude pripevnené v rámci tej drážky magnetu aj drážky vačky, tak to proste už nemáte čo nadstavovať. Len prihnete trošku snímač, aby bol 1,2 mm a bude to fungovať. Predzápal bude nastavený a otrh bude nastavený práve týmto. Len tým doriešením tohto. To je úplne celá vec. Takže toto je jediná úprava, ktorú treba spraviť. Samozrejme, tu bude konektor, ktorý sa nasunie na tieto piny a dróty aj to všetko budú už pripravené do tyristerového zapaľovania. Takže keď to odo mňa zoberiete, tak konektor bude napichnutý, dróty budú mať 60, 50, 60 cm, budú pripravené do tyristerového zapaľovania a tam iba napojíte 3 dróty. Prerušovač, plus a mínus, koniec. A keď sa ledka rozsvieti pri šlapnutí, tak všetko je v poriadku. A bude to fungovať úplne už bez toho, aby ako náhle bude zaglejený alebo primontovaný tento hal senzor, to znamená zaliatý lepom, už sa nikdy v živote nepohne a nikdy v živote nebude treba nastavovať ten otrh, ktorý sa u ramienka opotreboval a stále sa menil a bolo treba doštelovať ramienko a zase. A keď to riadne dotiahnete a magnet bude poriadne držať, tak je to celé. Takže asi tak by som povedal, tak zatiaľ.